To je posledný, to postaviť, nevyleziť, botáska. Ani najsú mi dajú do piči. No si potruj. Keď sa neprepadli, ja? Jo, ty si ľahké dievča. Tuto posteľ. Ale ja idú za tebou. Som pozu. Tuto posteľ. Toto je posteľ. To posteľ. Dávaj. Tuto je posteľ. Mene jedna. Mene jedna. Hej. Čo ti jebe? Cinky, idem k tebe. Len tu neskač, len pomaly, hej, že by sme sa neprejebali. Pomaly, chuju.